tomto videu nájdeš spôsob, ako prekonať satanové pokušenia. Satan ťa nedokáže fyzicky zabiť, takže namiesto toho útočí na tvoju myseľ. Had neprinútil Evu zjesť zakázané ovocie, namiesto toho zaútočil na jej myseľ. Had zasadil semienka pochybností a klamstiev. Manipuloval s jej myšlienkami, až kým sa podvolila. Toto je satanová stratégia. Pozri sa na príbeh Jóba. Boh dovolil satanovi Jóba skúšať, ale nedovolil mu Jóba zabiť. Toto ukazuje, že Satan koná pod Božou autoritou. Satanová moc je obmedzená. Môže trízniť, skúšať a pokúšať, ale bez Božieho povolenia nemôže zabiť. Čo teda Satan robí? Útočí na naše mysle, dúfajúc, že nás odvedie od Boha. A ver mi, Satan je majster pokúšania a klamstiev. Keď zápasíš s pokušením, zamysli sa nad týmto. Prinúti ťa Satan fyzicky hrešiť. Zmocní sa tvojich rúk a vedie ťa k hriechu. Nie. Šepká lži a pokušenia do tvojej mysle. Presviedča ťa, že si príliš slabý, aby si odolal. Príliš poškvrnený, aby si bol vykúpený. Keď ťa napríklad pokúša pornografia, Satan ťa k tomu neprinúti. Šepká, že je príliš ťažké odolať, že ešte jedenkrát neuškodí a pomaly sa tie šepoty stávajú tvojou realitou a nakoniec závislosťou. V príbehu o posadnutom mužovi muž žil medzi hrobmi, izolovaný a trápený. Bol sužovaný légiou démonov, ale keď sa objavil Ježiš, všetko sa zmenilo. Ježiš nemusel byť ani blízko. Samotná prítomnosť Ježiša a zmena mužovej pozornosti z démonov na Ježiša vyhnali démonov. Jeho myseľ sa zmenila z trápenia na pokoj. Dnes mnohí z nás žijú vo vlastných hroboch, presvedčení nepriateľom, že sme bez nádeje. Satan chce, aby sme zostali na týchto temných miestach, aby sme duchovne zomreli, oddelení od Boha. Ale rovnako ako posadnutý muž, máme možnosť zamerať svoju pozornosť na Ježiša. Keď sa sústredíme na Ježiša, klamstvá, šepoty a manipulácie Satana strácajú svoju moc. Satan nemôže ovládať myseľ, ktorá je pevne zameraná na Boha. Biblia hovorí, podriadte sa teda Bohu, ale vzoprite sa diablovi a ujde od vás. Ak sa cítiš uväznený v cykle hriechu a beznádeje, ak máš pocit, že sa skrývaš v hrobe zúfalstva, pamätaj na to, aby si svoju pozornosť zameral na Ježiša. On je tvojou nádejou, tvojou spásou, tvojou cestou von z temnoty. Vykroč teda z toho hrobu. Nenechaj sa zväzovať satanovými klamstvami. Zameraj svoju myseľ na Boha. Nie si predurčený zomrieť vo svojom hriechu. Je tu milosť, je tu milosrdenstvo, je tu vykúpenie čakajúce na teba. Pamätaj, že Satan môže útočiť na tvoju myseľ. Ale keď je tvoja myseľ zameraná na Ježiša, máš moc to prekonať. Zostaň silný vo viere a nech je tvoja myseľ pevnosťou Božej pravdy v mocnom mene Ježiša Krista. Prednedávnom som spustil stránku, na ktorej nájdete prepísané modlitby, ktoré sú na tomto YouTubeovom kanáli. Taktiež som pripravila niečo špeciálne pre tých, ktorí chcú posunúť svoju vieru ešte ďalej. Pod videom nájdete link, kde sa môžete prihlásiť k odberu e-mailov, ktoré posielam raz týždenne, teda každú nedeľu. Každý e-mail, ktorý posielam, zaberie maximálne 5 minút vášho času. Zdieľam v nich ešte hlbšie modlitby, povzbudzujúce slovo, pravdivé príbehy o tom, ako Boh urobil niečo úžasné a hlavne zdravé biblické učenie.